Ego v spoločnosti s touto kočkou a je tu jeho sestra, Priscila z Ruže pre nevestu a vytopená kúpeľňa na žúre so sexy kamarátkou Borisa Kolára. Félix Slováček ocere, takto sa lieči naša Anička. Vdova po Vašovi Patejdlovi po manželovom odchode prvýkrát v spoločnosti. Vieme, čo ju rozosmialo. Retro takto pred vyše 20 rokmi spievala Puškárová a ex-minister Krajcer. Takto si pozrite. Narodeninový deň Joža Ráža, darček od syna, ktorý sa stal ministrom. Plus takéto strašidla nevymyslíš. Utajená helovínska party Rytmusa a Sisi Sklovskej. Fakt. A prišiel aj manžel Zuzky Plačkovej René. Len v Smotánke už v sobotu o 18.20 na Markíze.